Takže jsme tady v takovém komorním prostředí, vy se všichni znáte, pán vás nezná, paní magistra Lucie Totová, přednáška o stavu projektu v Trnavě. Užívejte si. Dobre, tak ďakujem, že ste prišli. Moje meno je teda Lucia Totová a predstavím vám dnes môj výsledok výskumu niekoľkoročného, ktorý sa zaoberá stavoprojektom a konkrétne sa detailnejšie zaoberá ateliérmi a projektovým ústavom Stavoprojekt Trnava a jeho ateliérmi v Trenčine a v Piešťanoch. Ešte na začiatok by som uviedla, ako vôbec tento výskum začal. Totiž začal ešte predtým, než som vlastne nastúpila na fakultu architektúry ČVUT na teda doktorandské štúdium. A začalo to vlastne výstavou v Trnave, kde som dostala ponuku vystavovať s tým, že tá výstava by mala byť viazaná na Trnavu. A keďže ja pochádzam z Trenčína, tak vlastne mi nenapadlo nič iné, čo by mohlo byť viazané na Trnavu, ako to, že som vedela, že projektový ústav Stavoprojekt, ktorý pôsobil aj v Trenčine, mal svoj hlavný ateliér vlastne v Trnave, tak mi tak napadlo, že toto by mohla byť téma, ktorá by ma zaujímala, ktorú by som skúmala. A teda udiala sa prvá výstava v roku 2018 ešte v Trnave, kde tým, že v čase, keď ma oslovili robiť túto výstavu, tak som ešte o tejto inštitúcii nemala preskúmané nič. Spravili sme ju teda, vidíte tu akoby iba taký náhľad, v ktorom je trošku možno vidno, jak bola tá inštalácia robená. Bola to vlastne otvorená výstava, kde sme vyzývali trnavských pamätníkov, najmä aby nám pomohli vlastne poskladať túto mozaiku, alebo trošku tú pamäť, keďže vlastne trošku kuse archívy na Slovensku nám v tom až tak nepomohli v tom čase. A na naše počudovanie to veľmi dobre fungovalo. Množstvo bývalých zamestnancov Stavoprojektu alebo ich detí sa zúčastnilo a donieslo nám veľké množstvo zaujímavých informácií, takže sme sa rozhodli tú výstavu ďalej teda sa tejto téme venovať a zopakovať výstavu aj v Trenčine, aj v Piešťanoch. Zopakovať ju tematicky, ale vždy bola inštalácia nová a vždy sme vlastne zapájali pamätníkov, tak ako to vidíte vlastne na tejto fotografii už v Piešťanoch, kde sme napríklad spravili takú mapu a tu vidíte bývalých zamestnancov Stavoprojektu, ako nám pomáhali doplniť to, ktoré stavby vlastne realizovali. A prečo to tu spomínam, je aj dôvod, že vlastne táto forma vlastne čiastočne toho výskumu bola pre nás dôležitá, pretože sa tam zozbierali dáta, ktoré by sme vlastne inak v archívoch alebo v publikáciách nenašli. No a poslednú ešte časť sme neskôr zrealizovali aj na teda, fakulte, keď som tam už pôsobila, zapojili sme študentov. To už bolo vlastne v pokročilejšom štádiu môjho výskumu, takže už sme im akoby zadali konkrétne napríklad niektoré realizácie, ktoré oni spracovávali. Konkrétne stavby napríklad, ku ktorým našli rôzne archívne materiály a spracovávali ich aj do modelov. Takže tento výskum mal také širšie pole pôsobnosti. No a teraz, aby som trošku predstavila to, akým spôsobom sa venujem teda nielen Trnave, Trenčinu a Piešťanom, ale tento výskum som poňala akoby Československo, v rámci Československa, ale na začiatok ešte aj v rámci vlastne akoby svetovej situácie a kontextu vlastne. Keďže ako vieme, tak po vojnovom období sa Československo ocitlo vlastne v tzv. Východnom bloku. Dobrý deň. A vlastne všetky krajiny, nielen Európa, ale celosvetovo vlastne mali snahu o nejaké programy vojnou zničenej krajiny. Samozrejme naprieč rôznej geopolitike sa tieto programy líšili. A Československo sa práve ocitlo v tom tzv. Východnom bloku, kde sme preberali ten vzor po Sovietskom zväze. Všetky tieto krajiny boli teda politicky, ale aj ekonomicky orientované na Sovietsky zväz. A ja som sa vlastne
vo svojom výskume venovala krajinám, ktoré neboli integrálnou súčasťou toho Sovietskeho zväzu, ale vlastne boli to vlastne tie krajiny toho východného bloku. Táto časť sa v mojej publikácii nenachádza, ale bola súčasťou vlastne mojej dizertačnej práce, lebo v tom akoby uchopení toho Československa mám pocit, že je to veľmi dôležité vedieť ten akoby zahraničný kontext. No a vlastne malo to súvisť aj s tým našim vývojom, samozrejme. Čo je zaujímavé, tak Československo medzi tými krajinami Sovietskeho zväzu, medzi tými krajinami orientovanými na Sovietsky zväz vynikalo najmä percentom investícií, ktoré vložilo na bytovú výstavbu, pretože z týchto krajín ho malo vlastne Československo najvyššie. Bolo to akoby percento počítané v priemere na jedného obyvateľa a vlastne spojitosti s tým, že u nás, tak ako v mnohých iných krajinách, nebol priestor vôbec na súkromné podnikanie, tak v podstate tieto dva faktory a samozrejme mnohé ďalšie dali vlastne podnet tomu vzniku stavoprojektu, akoby vlastne tej obrovskej inštitúcii, ktorá zastrešovala všetkých vlastne architektov, projektantov tej doby a vlastne bolo to jeden z najväčších projektových ústavov v tom východnom bloku vôbec. A vďaka tomu, že sme teda boli orientovaní na Sovietsky zväz, tak všetky tie podobné znaky s týmito krajinami ako kolektivizácia, postupné zoštátnenie, industrializácia, typizácia, brigády mládeže, všetky vlastne tieto veci sa nás týkali takmer rovnako. Samozrejme medzi tými jednotlivými krajinami boli rozdiely. No a ja už sa potom akoby ďalej v tom výskume zameriavala viac teda na to Československo. Tam je rozdiel samozrejme veľký v mnohých ohľadoch medzi Českom a Slovenskom taktiež. I keď sme boli spoloční, tak to samozrejme nedalo sa úplne mi obísť, aby som neporovnávala náš kontext. Je samozrejme, že u nás to spriemyselňovanie bolo oveľa dôležitejšou témou, keďže sme ten priemysel rozvinutý tak, ako vy nemali. No a tu vlastne vidíte rôzne fotografie skôr už z tej slovenskej scény, ako je napríklad tu kladenie základného kameňa súčasnej STU, teda Slovenskej technickej univerzity, bývalej SVŠT, ktorý vlastne tu poklepáva Gustav Husák, takže v roku 1946 u nás bola vlastne táto univerzita len založená, čo je akoby jeden z tých zásadných rozdielov, ktorý keď si uvedomíme v rámci toho Československa, je to tiež podstatné, že keď u nás v podstate to zázemie budovalo až po vojne a vlastne mnohí tí architekti na Slovensku predtým študovali práve aj v Prahe, alebo teda vo Viedni a Budapešti. A teda u nás to dalo trošku možno zase väčší podnet tomu, aby sa na novo to prostredie tí noví architekti, nová generácia vlastne vytvárala. Tu vidíte jednu spoločnú fotografiu, kde sú mnohí známi architekti ako pán Matušík, Dedeček, Svetko, Skoček, Titl, pán Milúčky a tak ďalej. Samozrejme boli tam aj mnohé ženské mená, ako pani Mecková, Skočková, mnohokrát to boli teda pani manželky, alebo pani Krukovská, ktorá vlastne, teda vidíte aj na tejto fotografii, ale bola to vlastne prvá architektka v slovenskom stavoprojekte, ktorú si takto fotili vlastne do novín, keďže to bola veľká vec, že pracuje tam žena a chodili si ju, teda podľa jej pamäti tam aj reálne ľudia vlastne ako pozrieť skoro až ako takú atrakciu, že naozaj žena teda pracuje v stavoprojekte. Takže ten rozdiel medzi tým Československom bol v mnohých ohľadoch veľký, ale a častokrát to vlastne nám na Slovensku práve pomohlo, samozrejme, že sme boli v spoločnom zriadení. V tomto povojnovom zoštátňovaní samozrejme stavebníctvo nebolo výnimkou, práve naopak prioritou a
Vďaka tomu vlastne vznikli Československé stavebné závody, pod ktoré pôvodne stavoprojekt najprv patril, než sa osamostatnil. Jeho pôvodný názov bol P100 a tu môžete vidieť ukážku mnohých grafov, ktoré zobrazujú vlastne štruktúru tohto stavoprojektu. Jedna z prvých je vlastne táto prvá, ktorá ani nebola nikdy zrealizovaná, bola v roku 1948 odpublikovaná. Jej autor je Jiří Voženílek, o ktorom ešte budem hovoriť, ale plus minus tá štruktúra sa v podstate toho držala, aj keď s rôznymi zmenami. A je tu, schválne som ich tu akoby nedávala detailnejšie, ide tu skôr o to ilustrovanie toho, ako sa táto štruktúra stále premieňala a ako sa vlastne oni sami snažili to nejakým spôsobom uchopiť, až zistili, že sa vlastne táto organizácia musí rozdeliť na menšie, drobnejšie časti. Takže ten vývoj bol najmä v tom začiatku veľmi premenlivý a častokrát sa to v priebehu jedného roka menilo niekoľkokrát, prípadne sa nejak zmenilo, vrátilo koľkokrát aj naspäť do pôvodného stavu, keďže zistili, že to nefunguje a tak ďalej. Stavoprojekt teda bol organizáciou, ktorá združovala všetkých projektantov, teda architektov, ale skôr nazývaných v tej dobe projektantov. A na začiatku patrila pod Československé stavebné závody, keďže architektúra a stavebníctvo najprv boli radené akoby pod jednu organizáciu. A tak, ako som spomínala napríklad Jiřího Voženílka, tak ďalšími dôležitými postavami pri tomto vzniku boli napríklad Jiří Kroha alebo Karel Janů, ale samozrejme neboli jediní, čiže tento vznik nebol vlastne v tom povojnovom období samozrejme náhodný, nevznikol akoby zrazu po roku 1945. Všetky tieto udalosti mali už svoj vývoj v tom predvojnovom období, kedy sa architekti spájali do rôznych spolkov, ako napríklad BAPS, blok architektonických pokrokových spolkov, alebo PAS, pracovne architektonická skupina a ďalšie. A vlastne boli to spolky lavicovo orientovaných architektov, ktorí už vtedy mali snahu o nejaké o vlastne akoby zjednotenie, vytvorenie nejakej spoločnej organizácie. Už vlastne vtedy tomu podnikali rôzne kroky. Napríklad v roku 1932 sa v Prahe konal zjezd levých architektúr, kde sa zúčastnilo okolo 150 architektov, nielen z Československa. Vznikla z tohto publikácia a títo traja architekti, ale okrem toho aj samozrejme ďalší dôležití nielen architekti ako pán Krejcar alebo Karel Tajge, Karel Honzik, Adolf Benš, mnohí ďalší sa tam vlastne aktívne zapájali. No a vlastne v tom povojnovom období akoby prišiel priestor na to naplnenie ich ambícií a cieľov, ktoré už mali v tom období pred vojnou. K tomu spriemyselňovaniu typizácií stavebníctva vlastne cielili už predtým. No a teda nebolo tým pádom náhodou, že prvým riaditeľom stavoprojektu sa stal Jiří Voženílek, prvým riaditeľom tých spomínaných československých stavebných závodov sa stal Karel Janů a Jiří Kroha napríklad mal svoj vlastný ateliér, ktorý sa vynikal úplne celej štruktúre. Ešte tu sa vrátim na chvíľočku len pre takú malú ilustráciu. Tu vlastne vidíte celú štruktúru stavoprojektu, pričom v tejto časti, myslím bolo áno, je vlastne zobrazený akoby v schéme ten ateliér národního umelce Jiřího Krohy, ktorý vlastne bola to úplne samostatná jednotka, ktorá pod nič nespadala, takže bol to akoby v podstate najpreťažovanejší ateliér v tej dobe. Tak ako som spomínala, tento vývoj sa vlastne menil aj niekoľkokrát do roka, takže akoby uchopiť ho a zistiť, ako sa tie zmeny diali, to je vlastne jedna z vecí, na ktorej teraz momentálne pracujeme vlastne v grante, ktorý sa venuje tomuto úvodnému
grantovom výskume, ktorý sa venuje tomuto úvodnému obdobiu stavoprojektu v tých rokoch 48-53 najmä. A tu je len taká malá ukážka toho, ako sa s kolegyňou Klárou Ullmanovou snažíme vlastne tú štruktúru si vizualizovať a zorientovať sa v nej. Ale niekedy to trošku nám pripadá vlastne viac ako tá známa replika z vašej rozprávky, a kde kráľ rozpráva, že odvoláva, co odvolal a sľibuje, co slíbil. Takisto sa to vlastne v tom rannom období veľmi často menilo. No a teraz by som vlastne preskočila trošku do neskoršieho obdobia. Táto, čo vidíte pred sebou, to je skladba registrácie rôznych projektových ústavov. A prečo teraz preskakujem je to, že i keď sa v mnohých obdobiach, teda hlavne na tom začiatku, ale aj neskôr v 60. rokoch, tá štruktúra projektových ústavov menila, tak najmä v tých 70. rokoch sa už počas tej normalizácie na začiatku sa vlastne trošku ustálila. Čiže ju tu na chvíľku iba vysvetlím a zase sa vrátim ešte naspäť. A vlastne najjednoduchšie to asi vysvetliť na tom, že sa tieto projektové ústavy delili podľa toho, pod aké orgány vlastne patrili. Tie tri základné skupiny sú rezortné, alebo teda tzv. Ministerské, pretože jednotlivé ministerstva mali vlastné projektové ústavy podľa témy, teda toho, čím sa to dané ministerstvo zaoberalo, tak vlastne na to malo špecializovaný projektový ústav. Najväčšou skupinou sú miestne príslušné, alebo teda krajské, ktoré sa delili podľa krajov, a ostala ešte taká menšia skupina vlastne družstevných. A táto skladba registrácie pochádza z dokumentu z roku 1970, kedy vlastne jedným z tých normalizačných krokov bola zmena, aby som to nepoplietla, Federálneho výboru pro technický a investičný rozvoj, ktorý sa vlastne transformoval na státní komisiu pro vedecko-technický a investičný rozvoj, čo bola vlastne v podstate tá istá inštitúcia, ale zmenili jej názov a čiastočne štruktúru, aby vlastne mohli vytvoriť tzv. Revíziu. Čiže vlastne znovu akoby si museli jednotlivé projektové ústavy v tom 71. roku žiadať o potvrdenia od tejto inštitúcie, aby mohli vlastne projektovať. A toto k tomu, táto vlastne skladba registrácie zobrazuje, čo všetko museli vyplňať, a bez tejto revízie, bez toho akoby oprávnenia nemohli vlastne plniť funkciu akoby generálneho projektanta. Takže v podstate boli závislí na týchto inštitúciách, a v podstate tento dokument tu ešte zobrazujem aj kvôli tomu, že vďaka nemu vlastne sa mi podarilo dať dokopy konečne jeden ucelený zoznam všetkých tých projektových ústavov, nakoľko vlastne spadali pod toto ministerstvo a všetky projektové ústavy tam museli doložiť. Tu môžete ešte vidieť prehľad trošku z inej perspektívy. Je tu vlastne štatistika toho, koľko v tom 71. roku až po vývoj toho 80. roku existovalo a akých tých projektových ústavov. Delili sa na tzv. Federálne, československé a slovenské, pretože niektoré mali pôsobnosť pre celé Československo, a tie boli samozrejme teda rezortné. Družstevné a miestne príslušné existovali len vlastne, ktoré si jednotlivé oba vlastne štáty riadili samé. A v tejto prvej časti môžete vidieť štatistiku tých ústredných orgánov, pod ktoré vlastne spadali jednotlivé tie projektové ústavy. Tu je akoby množstvo celkového počtu ústredných orgánov akýchkoľvek, ktoré existovali, teda pre Československu, Česku a Slovenskú pôsobnosť. A tu je akoby z toho množstvo, ktoré správovali nejaké projektové ústavy. Tu vidíte ešte rozdelenie teda na to, aké bolo množstvo tých rezortných, družstevných, že teda bola tá najmenšia skupina, a tie miestne príslušné, alebo teda nazývané aj krajské, boli najväčšou skupinou. Tu je ešte vývoj
geografický. Táto mapa zobrazuje akoby celkový počet tých, ktoré existovali počas normalizácie, čiže ten 71. až 80. rok. A tu vidíte ešte na časovej osi to, koľko ich vlastne vznikalo počas toho obdobia celkového povojnového. Najväčší narast, samozrejme tento obrovský tu vidíte v roku 1980 a je to spôsobené tým, že v tomto roku vzniklo vo veľkom množstve miest, vznikli útvary hlavných architektov, ktoré v podstate tiež patrili pod tzv. Miestne príslušné projektové ústavy. Bolo to spôsobené mnohými zmenami vlastne v ústave, ale akoby v tomto roku sa plošne založili v mnohých mestách. Tak a teraz ešte v rýchlosti sa vrátim teda na chvíľku naspäť. Pretože som sa teda venovala alebo zameriavala vo výskume na stavoprojekt v Trnave, ktorý patrí medzi tie vlastne miestne príslušné alebo teda krajské projektové ústavy, čo znamená, že ich cieľom bolo najmä riešiť bytovú otázku a vlastne tú vybavenosť, ktorá s tým súvisela. Takže sa zameriavali najmä na sídliska a na projektovanie bytových domov. A to vlastne zámerom bolo vlastne, aby každý kraj mal svoj vlastný takýto projektový ústav. Od roku 1948 sa vlastne členenie jednotlivých krajov v Česku rozdelilo na novo a v Slovensku to kopírovalo čiastočne vlastne staré rozdelenie na župy. Snažili sa o to, aby tie celky boli približne rovnaké a vlastne už v tomto roku boli tieto jednotlivé projektové ústavy v každom tom kraji v Čechách aj na Slovensku založené. Toto v podstate, ako to bolo založené v roku 1948, pre tie krajské miestne príslušné vlastne ostalo. Aj keď sa potom v roku 60 členenie menilo a dokonca Slovensko sa rozdelilo na 3 celky, tak tie projektové ústavy vlastne vo svojej pôsobnosti ostali. To ešte ukážem na ďalšej mape. Ale čo sa zmenilo, bolo to, že vlastne Praha a Bratislava mali postupne špecifické postavenie, takže už sa v nich vlastne nenachádzali ako tie stavoprojekty ako pre krajské pôsobenie, už mali pôsobenie len pre to hlavné mesto. Tým pádom takto vlastne bolo rozdelené, takto boli rozdelené projektové ústavy na stavoprojekty na Slovensku. V tom roku 1948 existovala teda Bratislava, Nitra, Banská Bystrica, Žilina, Košice a Prešov. V podstate to ani asi nemenili, keď sa rozdelilo Slovensko iba na 3 kraje, tak to nemenili zrejme z toho dôvodu, že vlastne aj pre každý ten kraj sedelo to, že mali po 2 ateliéry, čo vlastne nebolo vôbec na škodu, keďže tej práce sa stále len kopilo. Čo vlastne ale zistili, že keď to pôsobenie pre bratislavského ateliéru už neplatí pre celý kraj, ale len pre Bratislavu, tak zistili, že na tom západe práve jeden ateliér nitriansky nemôže vlastne túto prácu stíhať a tak sa spočiatku delila medzi rôzne iné ateliéry. Až v roku 1972 vlastne dospeli k tomu, že potrebujú tam založiť ešte jeden projektový ústav a založili teda stavoprojekt Trnava. Ten ešte neskôr v roku 74 a 75 dosiahol to, že mu vznikli ďalšie 2 ateliéry. A to vlastne nebolo výnimočné, pretože to sa dialo aj v tých ostatných projektových ústavov, ako by sa vytvárali také vysunuté pracoviská v iných mestách, ktoré riadili tie jednotlivé väčšie mestá. Ale týmto v podstate ten stavoprojekt Trnava je v celom tom Československu špecifický, lebo ani v Čechách, ani na Slovensku, nikde inde už v tom období celom povojnovom v podstate nevznikol akoby na novo ateliér stavoprojektu. Oni ich už vlastne zachovali v tej štruktúre z roku 1948. A keďže v Čechách mala Praha to špecifické postavenie oveľa skôr, tak tam nebola tá nutnosť, aby
aby ten ateliér vznikol, takže vlastne ten stavoprojekt Trnava je jediný, ktorý v tom povojnovom období medzi tými stavoprojektmi vznikol. Ešte opäť k týmto rôznym organizačným štruktúram, aké sme mali na začiatku, tak tu vidíme detailne ten, ktorý platil práve pre Trnavu. Tu už môžeme vidieť stav k roku 1989, preto som tu dala z toho neskoršieho obdobia, pretože v ňom už sú zapracované všetky ateliéry, ktoré vznikli. Okrem trenčianskeho, vysunutého a piešťanského, tak samotná Trnava, tým, že bola aj najväčšia a najdlhšie pôsobila, mala 3 vlastné ateliéry. Jeden ešte taký špecifický, vedecký, technický, ale ten už akoby neradili úplne do toho projektantského a mali tzv. Prieskumné stredisko. Ale spolu teda tých 5 hlavných ateliérov a plus som to tu ešte celé akoby zobrazila, aby bolo vidno, že bol to naozaj veľký podnik, ktorý mal množstvo oddelení špecializovaných v podstate pod jednou strechou a s tým, že postupne si aj teda Trenčín a Piešťany zriadovali svoje pracoviská, čo ale mnohí teda architekti spomínali, že vlastne bolo vždy po tom, čo už si dokázali všetky tie ateliéry vytvoriť vlastne jednu budovu špeciálne teda na účel tej ich práce, tak vlastne to veľmi kladne hodnotili, že prakticky to už dobre fungovalo potom, že boli všetci spojení. Trnava zmenila svoje pracovisko jedenkrát, alebo teda na začiatku mali pridelené nejaké miesto, postupne sa rozširovali, takže ešte im pridelovali nejaké ďalšie, ale to boli skôr akoby na začiatku prenajmy v nejakých iných budovách. Až vlastne myslím, že až niekedy koncom 70. rokov sa im podarilo mať vlastnú budovu. Piešťany takisto 2-krát menili, Trenčín dokonca 3-krát, ale vlastne všetky 3 pracoviska mali nakoniec svoju vlastnú budovu, ktorá bola postavená za účelom práve pre ich ateliéry. Táto budova bola teda trnavská, bola samozrejme najväčšia, mala najreprezentatívnejší charakter, najzložitejšia a aj najdlhšie projektovaná. Jej autorom bol architekt Marian Remenár, ktorý mi vlastne tiež poskytol neskôr rozhovor. A tu je vlastne stav pôvodný po tom dokončení. Je to vlastne úplne atypická stavba, mnohé časti navrhoval vlastne presne na mieru tomuto, na rozdiel potom od tých ďalších. Táto naozaj bola ako spravená na to, aby aj tu ten Trenčín, aj tie Piešťany vlastne reprezentovala. Tu môžete vidieť nejaké ďalšie pohľady. A ešte jeden pohľad do interiéru a do pracoviska. Ten pán architekt Remenár sa staral, teda navrhol nielen budovu, ale neskôr aj už po tom, ako fungovali, tak vlastne navrhoval aj interiérové vybavenie, ale myslím, že niektoré exteriérové prvky už sa nestihli dokončiť, to sa stávalo, ale bohužiaľ často. Pre Trenčín vznikla vlastne budova, bola urobená v podstate na mieru pre stavoprojekt, ale aj čiastočne nie. Vzniklo to tak, že v podstate pôvodne tento projekt bol určený pre tzv. Slobodáreň a asi nejak v procese, k tomu som žiadne akoby dokumenty, ako tento proces prebiehal, nenašla, ale v procese sa rozhodlo, že teda nemá kde stavoprojekt Trenčín sídliť, tak sa práve asi v tej chvíli, keď to rozhodovali, stavala táto budova, rozhodli teda o tom, že slobodáreň úplne zrušiť nemôžu, takže vlastne vyriešili to takým spôsobom, že z jednej strany ostali ubytovacie jednotky a z druhej nezariadili ubytovacie jednotky a boli v nej jednoducho ateliéry. Takže čo si teda bývali zamestnanci chválili, pretože vraj tam rovno bola zariadená jedáleň a všetky ostatné veci k tomu. Prípadne keď mali nejakých hostí, mohli ich vlastne ubytovať a podobne. Takže
Možno to v niečom nakoniec bolo praktické, ale stihli tam sídliť už len, myslím, že 3 roky. Pôvodne teda tá stavba vyzerala takto. Z tejto strany vidíte práve tú časť, ktorá bola slobodárňou a vlastne nakoniec vyriešili vlastne vestibul, ktorý akurát pridelili jednému zo zamestnancov vytvoriť výtvarné dielo, ktoré by upozorňovalo na to, že sa tam nachádza aj sídlo stavoprojektu. A tým vlastne vyriešili problém. A Piešťany mali budovu navrhovanú a slúžiacu len pre ateliéry, takže aj napriek tomu, že pôsobili najkratšie, boli založené v roku 75, tak sa im podarilo túto budovu zrealizovať a sídliť v nej. Tu je ešte aspoň pár fotografií, už farebných aj z interiéru a vlastne išlo takýto akoby terasovitý spôsob umiestnenia ateliérov z jednej strany. Všetky tie budovy vlastne stoja dodnes, slúžia na iné účely. Trnava má vlastne v Trnave sa zriadila Trnavská univerzita, v Trenčine takisto na chvíľku bola budova slúžila pre Trenčiansku univerzitu. V Piešťanoch je to administratívna budova. Takže vlastne všetky slúžia ďalej pre rôzne iné účely. No a všetky 3 inštitúcie, takisto ako aj ostatné projektové ústavy v Československu, alebo aj inde, nielen v Československu, ale aj v iných projektových ústavoch, teda východného bloku, primárne si vydávali svoje tzv. Výročné katalógy. Tu vidíte ukážku tých, ktoré vlastne som nazbierala pre Trnavu, tieto 2, Trenčín a Piešťany, tým stihol ísť už iba jeden. Čo je vlastne veľmi dobrý a cenný materiál, ktorý zhromažďoval vlastne všetky ich realizácie, ktoré, teda, pretože vlastne v lokálnych archívoch zďaleka vlastne všetky neboli a nenachádzajú sa. Bol to veľmi cenný zdroj informácií. Takisto ako aj rozhovory s pamätníkmi, ktoré sa takisto nachádzajú teda v publikácii vlastne z každého projektového ústavu. Sú tam 2 rozhovory so spomínaným pánom Remenárom z Trnavy, ku ktorému sa pridal pán Danák, pán architekt z Trnavy tiež. Pre Trenčín je tam aj pani Gabrišová, aspoň jedno ženské zastúpenie. A pre Piešťany napríklad pán Mrňa, ktorý už sa bohužiaľ vydania publikácie nedožil, ale ešte stihol svoj text teda odobriť a takisto vlastne nám pomohol zhromaždiť množstvo informácií. No a už by som to asi na záver teda poďakovala za pozvanie a knižku, ktorej vlastne obsah som tu dnes teda, alebo čiastočný obsah, alebo aj o mojom výskume, ktorý vlastne sa sústredí najmä to, čo je obsahom knižky. Dnes vám odprezentovala, tak teda sa v tej knižke nachádza a tá sa nachádza aj tu v Identínej veži na predaj, takže pokiaľ by ste mali záujem, budem samozrejme rada. Okrem mňa sa na nej podielali, alebo teda veľmi pomáhali kurátorky na začiatku spomínaných výstav Radka Nedomová a Linda Blahová a Dominika Chrzanová, ktorá bola ešte úplne na začiatku. Pomáhali mi nielen s kurátorovaním, ale aj výskumom a prepojením s mnohými pamätníkmi, takže majú na tom tiež veľkú zásluhu. A asi to je za mňa všetko, ale samozrejme, ak máte kľudne otázky, do diskusie čokoľvek, budem veľmi rada. A ďakujem ešte raz. Jsem přišel podívat, tu se zeptat, jestli neznamená, jestli byl nějaký známý z naší architekty, třeba nějaký územní realizace, po případě, jestli projektovali, že potom třeba vznikly nějaké samostatné ateliéry, architektonické dílny i po revoluci, po zániku po roce 93, po zániku Československa. Po případě, pokud taky spolupracovali s českým architektem a třeba dělali některý slovenští architektky do Prsa, kteří dělali
za socialistického normalizačního Československa dělali, že obrovský realizace, že interkontinentál a tak. To taky nějaký překladatel Remenár a další. Či zakladali nějaké ateliéry, kde jste bývali zaměstnanci? No, nějaký zajímavý stavby třeba realizovaný, třeba ještě před revolucí za normalizace na Slovensku, případně i v Česku, protože někteří Slováci, že Vilsak, ten vlastně se přemístil, že z Košic, pokud vím, tak potom interkontinentál a takový jako zásadní stavby v době normalizace. Most Bardovský. Takže třeba ještě nějaký jiný Vilsak, jiný třeba tak známý. Zo Slovenska myslíte? No ono, samozrejme tí najznámejší pôsobili v Bratislave, lebo tam boli priamo akoby pri zdroji. No a regionálne třeba. A tí regionálni, tak ja som sa primárne teda venovala potom a zameriavala na tú Trnavu, Trenčín a Piešťany. A tam to bolo skôr o tom, že tie mená boli známe vyslovene regionálne. Tie akoby neboli nikdy nejak známe plošne. Možno ten pán Remenár, alebo respektíve oni medzi sebou samozrejme vedeli. Ale nikdy to neboli nejak mená, ktoré by boli... Možno ešte teda, čo tam je rozhovor s tým pánom Danákom, tak ten si myslím, že ako naprieč Slovenskom je veľmi známy, lebo... Případně si byli třeba i pedagogicky činní, třeba jestli působili jako pedagogové třeba na středních stavých průmyslovkách nebo na... Na stredných, áno, väčšinou na stredných školách, pretože lokálne pôsobili, ale málo kto z nich práve učil v tej Bratislave, že bolo to pre nich, neviem, asi nepraktické, čo ja viem, no napríklad aj preto tá téma ma samozrejme zaujíma, že je tam aj taký osobný záujem, že môj starý otec pracoval v Trenčine a dostal napríklad ponuku učiť v Bratislave, ale nebolo to asi pre nich úplne, on to asi odmietal z hľadiska toho časového, to cestovanie asi nebolo vtedy až tak jednoduché, alebo nebolo to možno pre nich tak lákavé, neviem, pôsobili väčšinou lokálne, čo tak... A ešte by sa chtěl zeptat, že třeba Slováci měli také jinak akademické architekty jako vzdělání, potom i inženýr architekty, že všem to byly... Áno. To bylo na výtvarníky, jinak to bylo na technické fakultě bratislavský inženýrské architekty a potom na jejich výtvarní akademii byli akademickí architekti, že? Áno, presne tak. A potom tam třeba studovala ještě ta Svobodná Věra Machoninová, že tam třeba studovala, myslím, že se udává, že absolventkou protislavský techniky. Ale ona si náukovala, ne? Já myslím, že Machoninová pokud jsem čet, jako. Věra Machoninová, to jsem spíš, myslím, že Věra Machoninová, že tam studovala. Skôr o tých, čo som ja teda, to čo som mala s Trnavy, Trenčín a Piešťan, tak skôr viem o jednom architektovi, viem, čo bol z tej Trnavy, ktorý skôr naopak išiel potom do Prahy. Ale opačnú tendenciu tam som nikoho nenašla. Jo, ja určite, že tá Alena Šránková... No, do Bratislavy určite nejaký, ale akoby v týchto lokálnych to bolo opačne, no. Ale... No, tie tituly vlastne to bolo v podstate podobne ako u vás, že to bolo rozdelené na tú techniku alebo na tú vysokú školu výtvarných umení, dokonca s jedným pánom z Trenčína. Pán Merva, ten mal vlastne titul ten vyštudoval aj vysokú školu výtvarných umení, aj Slovenskú technickú univerzitu, pretože jeho sen bolo dostať sa práve na tú vysokú školu výtvarných umení a hlásil sa tam po celých tých 6 rokov, než vyštudoval technickú univerzitu a potom si splnil ten sen a išiel teda študovať ešte aj to. A ten titul inžinier architekt bol práve na Slovenskej technickej univerzite až od roku 66, dovtedy vlastne to štúdium bolo spojené a mali titul iba inžinier, aj keď sa už rozdielovali vlastne, myslím, že 3 roky mali spojené so stavármi, že to bolo ešte pod stavebnou fakultou a ten titul bol teda rovnaký a potom až sa na 2 roky špecializovali na architektov alebo teda stavebných inžinierov, ale titul mali všetci rovnaký a od 66. sa to zmenilo a konečne mali tak, jak si to želali dlho titul inžinier architekt. A si spolupracovali s nimi nejakí slovenskí výtvarníci, tam som videl nejaký ten relief? Áno, veľmi veľa. A tiež to boli väčšinou takí lokálni, že pri každom tom meste boli tie mená, ktoré sa opakovali, napríklad 4 väčšinou, ktoré si už... To boli ako předpis, že tam každý sú sídliště nebo každý nějaký významný stavby má byť nejaký výtvarník. Áno, to bolo to percento. Percento z každej stavby to bolo vlastne od 65. roku. Takže tam, a vybrali to väčšinou tí architekti, takže to už boli ako väčšinou úzká skupinka ľudí naozaj, ja neviem, no tak ten Trenčín odkasujem má 55 000 obyvateľov, ale to bola úzká skupinka ľudí, ktorí sa navzájom poznali a trávili spolu večery a
vymýšleli to tam. Ještě v souvislosti byly ty úkoly jako zadávané, taky tam byla formou soutěží, třeba architektonický soutěže na nějakou třeba významnější místní, třeba místní hotel, okresní, nebo tak si byly soutěže, nebo to bylo rovnou dodávky jako příkazem direktivním. No v tomto, áno, napríklad takto, keď to bolo to lokálne, tak čo som tak ja sledovala, to bolo väčšinou, že sa naozaj dohodli medzi sebou. Ako, potom to bolo ako kedy, ale väčšinou to bolo tak, že naozaj to bolo 5 ľudí, ktorí sa poznalo a dohodli sa, kto to bude robiť. Ale potom, keď to bolo, jeden príklad tam je, ktorý sme aj tuto s Veronikou boli vlastne navštíviť, výtvarník, ktorý z Trenčína, pán Lehocký, sklár a dizajner, tak ten vlastne projektoval aj pre Mariánske Lázne, pre Troju alebo pre túto františkanskú záhradu osvetlenie. Tak ten vlastne, to samozrejme bolo pre neho, tam sa musel dostať naozaj súťažou, tam keď popisoval ten proces, tak to bolo pre neho ako životný úspech, to pokladala a tam vlastne sa musel svojou šikovnosťou prebojovať, tam vlastne žiadnu známosť nemal, takže tam to bolo trošku, možno medzi tým Československom, keď už to bolo, tak to bolo trošku iné, ale myslím, že tie lokálne sa vyznačujú práve tým, že to bolo naozaj nejaká skupina ľudí, ktorí sa poznali medzi sebou a dohodli sa. Ještě dotaz. Jenom se to, když už zní ta periodická stránka, tak na začátku jste zmínila, že teda v tom vlastně předchozím období studovali slovenští nebo v širším okolí. Brno tam tak nějak funguje? Figuruje ta technika brněnská? Asi áno, ale myslím, že menej. Najviac som teda, ako ja som sa tomu podrobne priznám sa nevenovala, ale čo som tak ako zatiaľ ako prechádzala rôzne, tak to bolo najviac tá Praha, si myslím. Tá Budapešť určite veľa. Asi tieto asi najviac, a keď ako boli veľmi, samozrejme, pretože tak aj do tej Viedne, ako vo veľkom chodili, tá bola blízko samozrejme tiež, takže myslím, že tieto tri najviac, ale určite nevylučujem, že niekde sa tam aj Brno objavilo na 100%, takže tiež bolo vlastne relatívne blízko, takže. Dobrá, takže paní doktorce poděkujeme. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Odevzdám vám standardní honorářku.